Maska Pura od značky Bioline je normalizačná maska, je určená pre mastný typ pleti a takisto pre aknózny typ pleti. Má krémovú konzistenciu a obsahuje zelený íl. Čistí pory, znižuje premastenie pokožky, pokožku ukľudňuje a pôsobí protizápalovo. Ak ju používate doma a máte akné v akutnom štádiu, tak táto maska vám pleť krásne upokojí a stiahne zápal. Zároveň, aj keď obsahuje íl, pleť nevysušuje. Ako často masku používať? Používate ju raz, dvakrát do týždňa, alebo v prípade, ak sa vám stav vašej pleti zhorší sa vám akné, tak masku aplikujete a krásne pleť skľudní a takisto stiahne zápal.